Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Alchymistová moc. Šikovný alchymista môže zmeniť priebeh boja. Ja chci byť alchymistou, mít s noci den. Látku čistou, v tyblíku řád, málo jen spát. Not a problem. Code combat. Ciele, poraz ogrov. Alchymistové nápoje sú naša tajná zbraň. Zatiaľ, čo tvoj hrdina bojuje, jeho zvieratko by malo čakať na príkaz prinies fetch od alchymistu a priniesť mu elixír hneď ako bude tento príkaz počuť. Použijeme parameter ovládača udalosti event, aby sme zistili obsah správy, ktorá bola povedaná. Obsah tej správy nájdeme ako hodnotu vlastnosti event.message. V prípade, že správa nie je fetch, tak v tom prípade sa zriadko vracia späť na červenú značku. A na prinesenie toho nápoja použijeme tú metódu fetch s argumentom item. Na riadku 4 sa začína definícia ovládača udalosti pre udalosť počutia. To si nájdeme najbližší predmet podľa typu elixír. Uložíme si ho do premennej elixír. Aký je obsah správy fetch? Takže objekt správa, vlastnosť message. Ak sa ten obsah správy rovná fetch, tak zvieratko sa rozbehne pre ten elixír, ktorý máme uložený v premennej elixír. Inak pre iné správy sa vrátime späť na červenú značku. Sa vráti zvieratko späť na červenú značku. Na riadku 16 registrujeme pomocou metódy on ovládač udalosti pri počutí, tento ovládač udalosti pre udalosť počutia. Nasledujúci kód nemusíme meniť. Cykle while true, náš hrdina hľadá najbližšieho nepriateľa takým spôsobom, že najskôr nájde všetkých nepriateľov a potom z nich nájde najbližšieho. Ak nepriateľa nájde, tak na neho zaútočí, inak sa bude vracať na toto X. Ja chci byť alchymistou, mít z noci den, chtít látku čistou, v tyblíku řád, málo jen spát. Jebe sa. Príkaz fetch. Je to ozaj dobrý alchymista. A pripravil posledný elixír. Čaká zvieratko, keď dostane príkaz teraz. Nekonečná moc.